Takže ja som Nikos a vítam vás u môjho prvého let's playa. Pre môj prvý let's play som si vybral hru Counter-Strike 1.6 a uvidíme, ako to so mnou dopadne. Hrajem na minimálnych zvukoch, takže budem sa snažiť s tým niečo urobiť, aby som niečo dával, ale uvidíme. Tu si ukážeme nejaké tie wallbanky a podobné diery, ukážem vám to, ako to ja hrajem, som moc veľká skill a budem sa snažiť najviac ako môžem. Takže na longu. Pozrieme sa, že to je náš mid. Nikos, takže nesnaž. Ešte tam ešte jeden. Špená to Ačko, pozrieť, určite sú už niekde v dolných. Tu na mide určite. Ale sú tam, takže ja to radšej stiahnem tady. Tak, to radšej stiahnem. A budem si kryť tie schody. Už skoču dole, takže bude niekde v dolných. Vynikajúco. Takže toľko si zober, takže ideme ďalšie kolo. Na to kolo si zober makačko a skúsime z niekde ku longu. Ideme. Trošku počkám do 35, nemaj nevyhečkujú. Teraz tam ideme. Vynikajúco, na toto očistil. To ešte hodím flash, aby ešte APčku. Pozrieme sa ešte pod reklamou, či nech to nebude. Už nech to určite na plente. Dobre. Mám 50 stačilo HP, takže... Vynikajúco, takže ideme ešte po drop. Ten je niekde... pri mide, ide v trapdoorách. Takže niekde sú v katách. A je to minus, takže do toho kolo si dalo trochu vynikajúco. Teraz si zoberiem M4 a idem to skúsiť dať niekde v dokat. Budem to radšej snažiť sa moc. Takže ten vybehol. Ja to radšej stiahnem na chvíľku, nech ma nevyhečkujú a prejdem takto po kraji a vidíte, ako máme drop, takže tu tam hodím flash. Prečo to pridierme to bečko? Vynikajúco. Takže ten už tam je určite. Vidím, že to už tam sa mi budú vyliezať, ale ja si trošku počkám. Nice, vynikajúco. Ešte si radšej počkám. Trošku a...
tam ještě jeden, takže si... Tohle je, ježiši. Úplně si, tohle bylo úplně fail. Tak jdeme dál. Steamu, Fokyho a Hozem. Tak jsem si teda znamit. To kole by som ještě zkusil vytěhnout trošku mít. Můžete mi to ještě prostě za menší výpadok. Šenáčko je plyn, takže rychlosti stěhujeme. Takže to je asi všetko a já se s vámi učím a vidíme se v dalšího videa. Povrpať, lajkujte, komentujte a podobně. Takže čus.